Sobotu 30. augusta zorganizoval hádzanársky oddiel TJ Iskra v športovej hale na Kolárovej ulici už druhý ročník memoriálu Petra Hržiča. Starí páni tak nadviazali na minuloročné podujatie, ktorým si chcú takto každoročne pripomínať pamiatku svojho kamaráta, úspešného hádzanára Iskry Holíč. Po prihovore primátora Zdenka Čambala a odovzdaní kytice kvetov manželke zosnulého Kláre Hržičovej rozoznel športovú halu veľký potlesk. Týmto gestom účastníci turnaja zaslali do pomyselného hádzanárskeho neba svoje pozdravy i poctu dlhoročnému priateľovi. S kamarádom Hrzečem poznám sa od roku 1980, to bol jeden z prvých mojich kamarádov, po tom, čo som prišiel do Československa. A tak ho pamätám, jak kamaráda, ktorý pomôže, pretože on mne fakt pomohol v tých začiatkoch. A vynikajúco pamätám ho ako hráča. To hráč, ktorý ako urobil pre mužstvo všetko pro každého z nás. A ako každému aj mne je ľúto, že teraz nie je medzi nami. A som rád, že chlapci dokázali zorganizovať tento turnaj, v respektíve majú snahu udržať ho ako tradičný turnaj. A robia pre to všetko. My, jaksik, tohoto Peťa sme mali veľmi radi a nielen ako hazanár, lebo on v skutku bol skvelý hazanár, skvelý strelec. To bol jeden z chlapov, ktorý ťahal vždy tento holícky manšaft. Samozrejme aj ľudský, pretože poznám ho zhruba od svojich 13 rokov. Dneska mám vek dôchodkový a môžem povedať, že to bol skvelý človek, pretože sme sa stretávali doslova pravidelne, kontaktovali sme sa pravidelne, v týždni sme si volávali. Proste výborný kamarát, dalo sa vždycky na ňo spoľahnúť, vždycky vedel pomôcť, vždycky vedel si nájsť miesto alebo priestor pre svojich kamarátov. Som veľmi rada, že pokiaľ budú hrať, pokiaľ bude ten memoriál trvať, že na ňoho nezabudnú a že si ho budú pripomínať, pretože hádzaná to bola jeho taká srdcová záležitosť a on s ňou žil. Bol to jeho veľký koníček a som rada, že sa to v Holíči, táto tradícia udržiava a že potom teda nesie aj meno manželovo. Na druhý ročník súťažného memoriálu s medzinárodnou účasťou zavítalo 5 tímov. Domáci hádzanári privítali súperov z Trnavy, Kopšivnice, Horky nad Moravou a Litovle. V úvodnom zápase holícky celok, hrá v svetlomodrých dresoch, podľahol účastníkovi prvej českej ligy Litovlu 13-15. Dobre hrajúcemu domácemu tímu chýbalo na turnaji povestné športové šťastie, keď aj ďalšie dva duely s Horkou i Trnavou prehral iba najtesnejším rozdielom. S najväčším favoritom, bývalým víťazom českej ligy Kopřivnicou, prehral v pomere 11-20. Celok Holíča tak obsadil konečné 5. miesto. Útechou môže byť ocenenie pre najlepšieho brankára, ktorým bol vyhlásený domáci Peter Čermák. Najlepším strelcom sa s 20 gólmi stal Radim Šustala z Kopřivnice. Celkové prvenstvo a ocenenie z rúk primátora si odnesol Litovel. Ďalšie miesta obsadili Kopřivnice, Trnava a Horka nad Moravou. Organizátori turnaja na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč a sponzorom za podporu.